Ponúkni sa svetlom, s takouto témou sa popasovalo 18 umelcov z mesta a regiónu Stará Ľubovňa v 9. ročníku výstavy Ľubovnianske spektrum. Na slávnostnej vernisáži uplynulý piatok venovali spomienku aj Vladovi Šipošovi, ktorý stál pri zrode Ľubovnianskeho spektra, ktoré patrí tradične dospelým miestnym umelcom. Tým mladým nádejným talentom patrí zas januárová akcia Súhvezdie umenia. V galérii Provinčný dom sa tak teraz vyníma zaujímavá prezentácia rozmanitosti videnia a vnímania svetla miestnych dospelých umelcov. Ako povedala kurátorka výstavy Miroslava Konkoľová, jednotná téma i formát poskytla paradoxne priestor odlíšiť sa a ukázať svoj nezameniteľný a často už na prvý pohľad čitateľný rukopis toho, ktorého autora. Podmienkou účasti na výstave bol jednotný štvorcový formát 80x80 cm, pričom technika zostala voľná. Tí, ktorí prídu do galérie Provinčný dom, si tak môžu pozrieť 63 rozmanitých obrazov, ktorých spoločným motívom je svetlo vo všetkých svojich podobách. Výstava potrvá do konca februára.